Z majstrovstiev sveta v Južnej Afrike sa vrátila naša najlepšia silová trojbojárka s bronzovou medailou na krku. Ivana Horná má tento rok azda najviac nahustený, pričom už v júli ju čakajú svetové hry. Členka vojenského športového centra Dukla Banská Bystrica získala v Južnej Afrike bronz v kategórii do 69 kg. Drepla 182,5, potiahla 220 a vytlačila 110 kg. Celkový jej trojboj mal hodnotu 512,5 kg. Ja som strašne šťastná, fakt som si aj poplakala, lebo príprava nebola jednoduchá. Nakoľko som mala po covide zdravotné problémy, ale zvládla som to perfektne. Mala som 9 platných pokusov, čo sa na medzinárodných súťažiach často nestáva. Všetky pokusy som mala čisté platné, nebolo tam čo vytknúť a išla som na úroveň svojich osobákov, takže k tomu som urobila vlastne ešte slovenský rekord v tom celkovom súčte v trojboji. Urobila som rekord slovenský aj v drepe a ešte v tlaku na lavičke. 4. júla odlieta do Ameriky na svetové hry, čo je podujatie pre neolympijské športy. Horná bude v Alabame súťažiť v trojboji, avšak v dresoch. Okrem nej tam bude Slovensko reprezentovať ďalších 13 športovcov. Idem aj ako prvý Slovák v silovom trojboji. Idem na tieto svetové hry. Očakávam od toho osobáky v prvom rade, pretože ja nie som moc odborník na silový trojboj v tomto podpornom vybavení. A vlastne nominovaná som tam bola na základe Európskej federácie v silovom trojboji, ktorí mi dali divokú kartu za, tak by som povedala, dávajú to vždy nejakom špeciálnom pretekárovi, môžu dať len jednu tú divokú kartu, takže som poctená tým, že ju dali práve mne. Horná má tento rok extrémne náročný, obvykle má 2 až 3 športové vrcholy, tento rok ich je 7 a tak sa naskytá otázka, kedy oddychuje. Som unavená, lebo samozrejme na týchto majstrovstvách sveta som išla vyslovene na maximum, to bolo také maximum, že vyslovene tie pokusy boli úplne do, jak sa povieš, do zlyhania, tam by sa ani kilo nezmestilo. Plánujem ísť s obsami na výstavu do Splitu, to bude môj oddych, lebo 8 rokov som nebola na dovolenke. Nemôžem si to dovoliť, lebo stále sú súťaže, súťažím celý rok, takže to je moja súťažná sezóna, je celoročná. A oddychovať v decembri plánujem ísť na operáciu so zápestím, lebo mám výrastok na zápestí, trošku mi to robí problémy v športe, takže vtedy budem mať 2 týždne nútený oddych.